chce to ten zodpovedný prístup k práci a chce to tú aktivitu. Akože ono to bez toho nejde. Môžeš mať vízie, aké chceš. Nedokážem. Nie je to náhodou obmedzujúce presvedčenie? Takých tých ľudí s dobrými víziami sú plné cintoríny. To je pekné, že vieš zarábať peniaze, ale zarábaj toľko isto a možno viac pri tretine času. Dneska je tak ľahké človeka oklamať. Jednoduché, najjednoduchšie na svete. Vieš, čo je najväčší problém? Ktorých klienti oslovovali, aby sme im urobili cenovú analýzu, trhovú analýzu. Dneska za 3,5 sekundy to máš hotové. Málo papáš. Ja, ani nie. Ja som nechcel povedať, že to je vidno. Naozaj som to povedal. Smiechom sa chudne, vieš o tom? Ja mám lepšiu metódu. Áno. A tiež to je naso. A dneska už rakus. S dlhým U? Nie, všetko krátke. Všetko krátke? To si prvá. A my ženy nemáme tú potrebu si porovnávať dlhé veci, vieš? Takto zostra sa do mňa pustila Silvia Rakus. Ahoj Silvinka, nesmierne som šťastný, že si prijala pozvanie a našla si čas. Áno. Áno. Áno, ďakujem. Podarilo sa nám to po necelom 3/4 roku. Áno, také toto. Máš ohromnú energiu. Ja hovorím, takáto ženská energia sa mi tu zíde a je pravda, že si úplne prvá, ktorá je, by som povedal, priekupnička nového formátu. Okay. Stále zostávame pri Galupovi, stále zostávame na silné slabé stránky, lebo to naozaj je to, čo mňa zaujíma na tých našich, alebo na tých mojich hosťoch, že ako je možné, že robíš to, čo robíš, tak dobre, tak kvalitne, tak super a aké využívaš k tomu talenty. A ja budem o tebe prezrádzať pomaličky takto viacej veci. Okay. Ty si mi dala k dispozícii kompletne celý Galup 34. A musím mať takú otázku, aby to nebolo, že som si to dovolil a potrebujem to dovoliť mať od teba. Áno. A že keď budeme hovoriť o tých tvojich, aká si ty perfektná, úžasná, najlepšia, to my všetci vieme. Ale aj takýto skvelý človek má sem tam nejaké slabinky. Že či vôbec môžem o nich rozprávať. Ja si takéto dovolenie pýtam, že môžeme povedať, že v tomto je tá Silvia naozaj slabá? Určite áno. Za mňa, hlavne za tie roky, by som povedala, že chyby sú tie, ktoré nás posúvajú. A naše slabé stránky sú tie, vďaka ktorým, keď na nich budeme pracovať, tak tie kroky a tie výzvy, ktoré budeme potom zdolávať, budú výrazne lepšie. Takže áno, silné stránky sú skvelé, aj úspechy sú skvelé. Ale z tých úspechov si zoberie hodnotu málo kto. Ale práve z tých chýb a z tých ponaučení a z tých faciek, ktoré dostaneš od života, tak z tých sa potom všetci učíme. No jaká prudká úvaha na začiatok. Fú. No, vidím, že dneska to bude veľmi šťavnaté. Ja to volám výživné. Výživné, jak detská výživa, šťavnaté. Áno, vieš mi maminy. Jasné. Pozeral som si ten tvoj Galup a úprimne, keď by som dal tento tvoj a ten môj vedľa seba, máme tam veľmi veľa takých tých styčných bodov a preto mi tam hneď vypadáva z toho, také, že nám sa naozaj veľmi dobre komunikuje, sme na takej veľmi podobnej vlne, práve preto, že máme spolu 1, 2, 3, 4, 5, 6 talentov z prvej desiny rovnakých. What? OK. Hej. Už som to niekomu povedal a viem aj komu presne. A jednej babe hovorím, že ty si hrbáš v sukni. OK. Teda, čo sa talentov týka. Je o tebe známe, teda keď náhodou niekto nevie, tak už teraz bude vedieť, že si preborníčka v NLP, lebo si ho spravila kompletne celé, završila si skúšku, gratulujem. Áno, ďakujem krásne. To bolo v tomto alebo minulom týždni? Minulom. Jedno, kedy to budete pozerať, tak to bude minulý týždeň. Takže čerstvá absolventka. OK, perfektné. A znamená, že ja som si bol vedomý toho a tá príprava bola trošičku aj s týmto spojená. Samozrejme, že dostaneš zopár takých kontrolných otázok. Nie, že by skúška správnosti, ale je možné, že sa opýtam. Dobre. Čo by tam povedal. Teším sa. Moja otázka by možno ako taká jedna z prvých, že keď si sa ty vôbec
prvýkrát pozrela na tie výsledky toho Gallupového testu, a si ich prečítala, alebo to bolo také, no jasne, však to som ja v poriadku, alebo ako to bolo, povedz. Prečítala. Keď som uvidela, myslím, že prvá mi vyšla VU. A keď som na to pozrela prvýkrát, tak si hovorím, že bože, prečo mi tam vyšlo toto? Akože ja si myslím, že to mám inak. A najprv som s tým bojovala, ale ako keby dnes, poviem to takto, že dnes a v súčasnom vedomí a v súčasnom tom mojom nejakom nastavení som za to extrémne vďačná, že tam je práve toto. Lebo presne viem, čo s tým mám robiť a presne viem, ako s tým mám pracovať a presne viem, ako to monetizovať tak, aby to proste dávalo zmysel. A zároveň odovzdávala tú dostatočnú hodnotu, ktorú už ma poznáš nejaký ten čas, že ja vždy hovorím o tých hodnotách. Čiže áno. A potom teda to, čo som bola teda akože zúfala ľahko, bola moja posledná konzistentnosť. S čím som tiež chvíľku mala také, že OK, a čo s tým chceme robiť? Ale akože áno, ja som presne ten človek, ktorý si kúpi všetky výživové doplnky na svete a pravidelné užívanie čohokoľvek je pre mňa nočná mora. Hej? Že ja to jednoducho nedokážem. A že nedokážem robiť rovnaké veci. Nedokážem, nie je to náhodou obmedzujúce presvedčenie? Určite áno. Pokračujeme ďalej. Určite áno. A ja by som povedala, že bolo. Ale ja akože zámerne to hovorím takto, lebo to bolo ako keby v tom čase, keď sa to dialo. Ale bolo pre mňa veľmi zaujímavé, že som si povedala, že dobre. Ale to, kde dokážem vidieť najrýchlejšie nejaký výsledok je, že keď budem pracovať presne s touto vecou. A tak som si začala vybudovávať nové návyky, ktoré som si povedala, že OK, trénujeme konzistentnosť. A tak chodím každé ráno do studenej vody. Či prší, či fúka, či je pekne, či je škaredo. A či je to komfortné, alebo je to nekomfortné. Či je to v súlade s tými rôznymi okolnostiami, ktoré prichádzajú pri malých deťoch. Je to z času na čas celkom zábavné. Ale deti to už aktuálne berú ako veľkú srandu a v pyžamkách chodia spolu so mnou a čakajú na mňa pri bazéne, kým ja som myslel, že v pyžamkách sa kúpu. Nie. Oni sa pozerajú na maminku. Tak niekde sú dáva bačkúrky, ma napadlo. Áno. Takže áno, no. Povedala som si, že je to pre mňa jednoznačne výzva, s ktorou chcem niečo robiť a začala som na tom v podstate pracovať, že relatívne rýchlo a sústredím sa teraz na to. A napríklad som prišla aj na takú vec, že dokončovanie projektov bola pre mňa vec, ktorá už bola niekde v súvislosti s tou konzistentnosťou proste komplikovaná, náročná. A trénujem teraz zrovna tieto dve veci. Čiže konzistentnosť a dokončovať veci. A moja veľká výzva pre tento rok, ale teda akože musím povedať, že sa mi to úspešne darí, takže som zvedavá, čo bude na konci roka. Aký vplyv to má potom na to všetko? Si to takto rozanalyzovala a čo sa vlastne zmenilo odvtedy? Lebo nepostrehol som, jak dávno je to, čo si ty spravila ten Gallup. Ja myslím, že to bol koniec septembra. A koniec septembra, to znamená za chvíľku rok, ty pozoruješ, že odkedy už poznáš čierne na bielom, aké máš tie silné a slabé stránky a že sa tam niečo zmenilo, že taká zrazu nejaká zmena prišla, lebo zvedomenie si, že aha, toto mám, prečítala som si, že toto asi takto nejako, má to na teba nejaký zásadný vplyv, alebo je to tak, že dobre, dozvedela som sa o nič, nejdem ďalej. Tak to musím povedať, že tie silné stránky v zásade ma tam to úplne neprekvapilo. Akože jednoducho som to ja. A ľudia, ktorí ma poznajú, tak by ti to v podstate dokázali podľa mňa, že vymenovať asi tak nejak plus minus podobne. Možno by netrafili poradie, ale akože minimálne by ti to o mne povedali. Ale tie slabé stránky, to je jednoducho vec, ktorú za normálnych okolností to ľudia nekomunikujú. To sú tie veci, o ktorých sa nerozpráva, ktoré sa skrýva, že nosíme dennodenne tie svoje masky, za ktoré sa skrývame a ako keby hráme pred svetom nejakú hru.
ale to sú tie veci, ktoré nás predsa robia ľuďmi, ktoré nás robia takými špecifickými. A že áno, sme omylní a áno, je to pekné to priznať. A život je javisko, na ktorom musíš stáť, aj keď ti srdce krváca, ty sa musíš smiať. A to je také veľmi také divadelné, neviem, kde som zobral zrovna tento rím, ale niekde som to musel počuť, lebo asi by som to nevymyslel. Vieš čo, myslím si, že toto, čo si povedal, som žila veľmi veľa rokov. A je veľmi fajn, že za posledné obdobie, ako keby skúšky, ktoré mi život priniesol. Čo je posledné obdobie, aby som rozumel? Dajme, že 3-4 roky posledné. Jednoducho sa stalo to, že si myslím, že v tejto dobe oveľa viac ako v akejkoľvek inej dobe je autenticita a to, čo vyhráva nad tým, že sú tu nejaké divadelné predstavenia. Logiš. Hej, lebo na konci dňa proste, keď sa ráno zobudíš a pozrieš sa do zrkadla, tak je jedno, čo nahováraš celému svetu. Podstatné je, kto si sám pred sebou a ako to máš vysporiadané. A čo nosíš v srdci, že? Včera za mnou bol Boris Pršo z Markízy a opýtal sa ma, že či by som sa vrátil niekedy k Mojsovcom. A hovorím, 20-ročný Mário áno, 50-ročný Mário nie. Ale naučili ma jednu veľkú lekciu v živote, alebo ukázali, že sláva je dočasná, charakter je tvoj vlastný. Hej, a to je to, čo ty teraz popisuješ, že niekde sa to nejak tvorí. Hej? Aj vtedy tam bol iný Mário Hrbás, ako dneska sedí tu proti tebe. A ten vývoj je v dobrom. Na nás vidieť, lebo je vidieť, že sa vyvíjame, že rastieme a tí, ktorí majú chuť na sebe pracovať a ty na sebe mákáš, preto sa opýtal, že čo je toto posledné obdobie. Hej? A vieme, že to je viac ako tie posledné 3, 4, 5 rokov, ale ten osobnostný rozvoj a to, ako vedieš ľudia a všetky tieto veci, to už robíš koľko? 7, 10, 15, koľko? No, a 21 rokov. 21 robíš s ľuďmi. 21. Teraz, ak sa na to pozrieš, že pre 21 rokov naspäť, logicky, že nám bola úplne iná Silvia. Bola? A vieš, že nie. Vieš, že zrovna ten môj prvý talent si myslím, že je konzistentný počas celého toho obdobia. Že to tam bolo vždy. To tvoje jasné. To tam bolo vždy. Jasné, ale s inými hodnotami. Určite. Absolútne s inými potrebami. A to znamená, že vtedy sa udeje to, že tie talenty využívaš iným spôsobom. Tak. A geniálne na tom Galupe je to, že on ti síce ukazuje to tvoje DNA, ako to máš. On ti ukáže, v tomto si silná. Ja keď som objavil svoje silné stránky, hovorím, čo si mi povedal nové? Nič. Avšak prišla situácia, že toto je môj dominantný talent a on mi všetko, jak sa povie slušne, kurvy, neviem. Ja si myslím, že to môžeš kľudne použiť. Však, si tak, som u seba. To znamená, že jak to môže ten jeden ti to rozbije kompletne všetko. A to je presne to, čo sa tam potom začne objavovať, že aha, tento dominantný talent mi kazí toto. Dobre si povedala, oni by mi to povedali. Super, ale oni ti povedia tú spätnú väzbu, tú 360-ku, ak je to anonymné, tak ti povedia, ona je v tomto síce dominantná, ale toto mi nalezá najviac na nervy a to je tá nezvládnutá forma. A potom je tá zvládnutá forma. No toto je strašne pomáha, na tej každý skočí, ona s každým má také tie ohromne rýchle vzťahy, s každým akoby sa hneď poznala, toto tam proste ona to zneužíva, je manipulatívna, nestáva sa ti to? Nestáva. Nie? Nestáva. Ani v minulosti sa to nedialo? Takto by som to povedala. Ono sa to nestáva, že by ti to ľudia povedali do očí. Jasné. Čiže áno, nie, nestáva sa mi to. Mne to nikto nikdy nepovie. To, čo sa deje, ale vieš, tie kuchynské šuškačky, tak to už je potom tá druhá vec. Ale áno. Ale vieš, tu je tá jedna vec a veľmi dlho mi to trvalo, než som to pochopila, že
Úspech je jednoducho vec, ktorú si musíš zaslúžiť, ale k tomu patrí ako keby aj tá odvrátená strana mince. To je ktorá? A to je tá, že spolu s úspechom prichádza závisť. Závisť, najvyššia forma uznania predsa. Presne tak. A vieš, ľudia nezávidia, pokiaľ nie je čo závidieť. Ale to, čo ja vždy hovorím, je, že je v poriadku, že to máš takto, ale poď si obuť moje topánky. Poď si to niekedy vyskúšať, čo to je, aké to je, v čase, keď všetci moji priatelia a kamaráti sa zabávali, ja som robila 24/7. V čase, keď iní ľudia už mali založené rodiny a žili úplne iný život, tak ja som stavala firmu odznova tretíkrát. A takých príbehov by som ti tu vedela teraz vymenovať akože mnoho, ale ľudia vždy vidia len výsledok, ale ono ten výsledok robí tá cesta, ktorú musíš prejsť, ale to už veľakrát tí, čo zavidia, nevidia. Hovoríš to veľmi, veľmi dobre, že viditeľný úspech proti tomu, čo za tým stojí. Ja to veľmi často prirovnávam, jak všetci chcú byť jak Ronaldo, ale nikto nie je ochotný trénovať jak on. Áno, to je presne ono. Neviem, v nejakej pesničke som zachytil, že niekto sadil strom, aby mohol dneska sedieť v tieni. Je to isté? Alebo tam ešte niekde bolo také veľmi múdre, že je dôležité to, čo robíš, keď ťa nikto nevidí. Mm-hmm. A to tebe dáva nejakú takú tú silu v tom, aby si mohla kľudne ďalej raz. Hovorila si, že si začínala 3-krát, to znamená 3 firmy. Ja vieme, že financie, tam sme v zásade dneska, nechcem povedať, že konkurenti, no ale sme v iných farbách, oblečení, každý máme iný dres, logíš. A to je zase ukážka toho dospievania, lebo neviem si predstaviť, a to sa aj teba spýtam, že či ty si to vieš predstaviť, že by sme takto sedeli v jednom štúdiu, ja neviem, pred 10 rokmi? Vieš čo? Ja si to predstaviť viem. Otázka je... A ja. Ale otázka je... Či naše firmy by si to vedeli predstaviť tedy? Tak moja už áno. Moja už áno a vy ste na to museli dozrieť. A to bola sranda, samozrejme. Sranda ako sranda. Áno, stalo vás to nejaký čas a nejaké skúsenosti. A nejaké peniaze tiež logicky. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Čas sú peniaze, samozrejme. Mne sa v tomto páči Markus. Markus to tam šije naplno. Prachy sú dôležité. Je to tak? Jasné. O tom sa nebáme. Sú dôležité, veď okolo nich sa to všetko hýbe. Mňa skôr, keď sa pozerám na to, že ty si vieš od ľudí veľmi rýchle získať, ale potom moje ostatné by bolo tak, že ako si potom strážiš, aby ten prvotný ten zápal, tá prvotná iskra, to, čo pri tom vuje, wow, to je hneď, to je rýchle, veľmi viem, o čom hovoríš, ako ich potom dokážeš ako keby ukočírovať, udržať, keď tá konzistentnosť nevlastním. Konzistentnosť nevlastním, ale vieš čo, to, čo vlastním, je ako keby taká nejaká moja veľká životná hodnota. A to je, že keď raz dám slovo, keď raz dám nejaký záväzok, tak ho dodržím. A je jedno, čo sa deje okolo. Hej, že dnes som mala rozhovor s jedným z mojich kolegov a myslím, že bude to veľmi vhodné pre tento moment, že ja som mu vysvetľovala, lebo nerozumel nejakým mojim rozhodnutiam, že prečo si to robila, keď to už bolo zlé. A ja hovorím, no z jednoduchého dôvodu. Lebo keď raz dám niekomu slovo a niekomu niečo slúbim, tak ho dodržím, nech sa deje hocičo. A je jedno, tak ako to máš v manželstve, že v dobrom aj v zlom, v zdraví aj v chorobe, šťastie aj v nešťastí. A tak to je ako keby pre mňa aj v tých biznisových vzťahoch, a to je jedno, či to je s klientmi alebo s kolegami. Jednoducho to, že dám niekomu záväzok, že dám niekomu slovo, je jednoducho sveté. A to, čo sa deje okolo, to sú proste len premenné a ja k tomu musím urobiť nejaké rozhodnutia a stať za tými rozhodnutiami a hlavne prijať za ne zodpovednosť. A ustať to. V mojom svete sa volá dôvera. A to je potom asi aj tá odpoveď toho, že ako to vnímaš. Vieš, VUMA v tej zvládnutej forme je presne to je tá očarivosť, to je to, ako si proste všetkých ideš získať, to je super, ale má to aj tú odvratenú stranu,
tá odvratnená sa, alebo tá nezvládnutá stránka toho keby sme prešli o svojom okolí, poznáme takých ľudí X. Taký X, hej? Máme aj spoločnú jednu kamošku takú. A práve tam ten nezvládnutý talent potom kazí všetko to ostatné. A kazí to práve z toho titulu, že to je také veľmi povrchné, také nejaké, také o ničom. Nie je tam vybudovaná žiadna dôvera, neúctnem nič. A my sme predsa v obchode, ktorý je založený na dôvere, založený na vzťahoch. Hej? Ty máš v prvej desiatke aj positivity, aj individualista. Áno, máš aj individualistu, aj pozitivitu. Dokonca ich máš dosť vysoko obidvoch a to sú na obidva vzťahové talenty. V je taký ten spoločenský, komunikáciu máš na druhom, organizátor všetkého, to je taký ten tvoj jeden z veľmi silných realizačných talentov, takisto aj produktivita. To znamená, že tá tvoja mix plus k tomu všetky tie tvoje ešte strategické predkané s tými nápadmi, to, jak to prepájaš, a tá kombinácia je taká veľmi taká hravá. A využívaš to bravúrne vo svojom biznise, tvoríš týmy ľudí, relatívne, keď sa na teba pozerá tak zvonku, tak hovorí, veď jej to rastie samo v tých rukách. Hej? Lebo zase každý vidí iba jeden výsledok. Sebeistota. Niekedy vie spochybniť potvora, že? A nie, to akože nemá, myslím si, že s tou sebaistotou nič, toto bolo skôr o tom, že nie je samo. Nie je ani samo, ani sato? Nie je samo. Ty ich nepoznáš? Nie, samo rastie v rukách. Samo sato. Ešte na to, aby rastlo v rukách, tak potrebuješ aktivitu. Nie, to zase ma napadne blbosť. Nie, prosím ťa, to ja už nie. Ja samozrejme hovorím o tých pracovných veciach, že... Nerastie v rukách, tak to si ho nezaslúžiš potom. No. Samo to úplne nie je. Akože naozaj je to o tom, že... Chce to ten zodpovedný prístup k práci a chce to tú aktivitu. Akože ono to bez toho nejde. Môžeš mať vízie, aké chceš. A pokiaľ tú víziu nedokážeš zrealizovať a pretvoriť to na skutočnosť, tak vieš, takých tých ľudí s dobrými víziami sú plné cintoríny. A kto to za nich bude robiť? Práve nikto. No veď, to je práve to. Práve nikto. Ľudia majú skvelé nápady, len málo kto má odvahu ich realizovať. A málo kto má odvahu prevziať zodpovednosť aj za neúspech. Logicky, vieš, tých nášlapných mín pri tých talentoch je naozaj že neskutočné množstvo. A skôr mne tam sa otvára potom taká tá moja, a neviem, či je to už choroba z povolania, alebo niečo, alebo ja to hneď pretavím do toho biznisu. Ja to hneď vidím chorobne súťaživý, hej, chorobne potrebujem byť dôležitý a neviem čo všetko možné. A teraz stáva sa ti to pri tom klientovi ešte dneska alebo pri tom spolupracovníkovi, že ty musíš mať ako keby navrch, súťaživosť máš veľmi vysoko. Aj na schodoch chceš byť prvá. A cítiš to stále tak, alebo už to kontroluješ? Kontrolujem. Myslím si, že to, čo som sa naučila za tie roky, je, že súťaživosť je super. Akože je to super. Ale pritom, keď si stanovuješ ciele, tak je za mňa veľmi dôležité a akože naozaj extrémne dôležité, strategické, aby ciele, ktoré si dávaš, boli skutočne tvoje a nie prevzaté. Pri tej súťaživosti sa mi veľakrát v minulosti stalo, že som ako keby si stanovila cieľ, ktorý ale nebol môj. A tým pádom to bolo ako keby v nejakom vnútornom konflikte s nejakými inými vecami a potom akože ustať tú zodpovednosť za to, čo sa potom dialo, už nebolo v poriadku. A to sú akože tie životné skúsenosti, ktoré ťa naučia, že OK, akože môžeme súťažiť. Ale v prvom rade to musí byť v súlade so mnou, s mojimi hodnotami a s tým, čo ja chcem. A či to je ten cieľ čiastkový v súlade s tým môjim celkovým cieľom. A musí to dávať zmysel jednoducho, hej? Cítim sa na školení. Je vidno, že si tam bola minulý týždeň, že si to dokončila. OK, ale tak toto je vec, ktorú akože už roky vieme, vieš, že môžeš súťažiť a na konci, aj keď vyhráš, tak vo finále môžeš prehrať.
A mne sa to stalo viackrát. A nepochopila som to prvýkrát, potom som to nepochopila druhýkrát a muselo to stať tretíkrát a muselo to sakra bolieť, aby som sa poučila. A moja Danuška tak vždycky hovorí, že Mário, ten z vrchu ťa bude musieť zastaviť, aby si pochopil. A ja hovorím, netreba. A tie debaty niekedy dobre mať človeka vedľa seba, ktorý ti ukáže aj tú odvrátenú stranu a naopak upozorňuje na tie blind spoty toho vlastne, čo sa tam deje, lebo úprimne si 20 rokov na trhu. A za tých 20 rokov aj ten trh sa vyvíja. My sa vyvíjame, všetko sa proste niekde nejak deje. Niektoré veci, ktoré boli dôležité vtedy, už dneska dôležité nie sú. Logicky v tvojom živote prišli deti, hodnoty sa zmenili v sekunde. A myslím, že ak si pozerá na ten test, si vedela, že to bude inak? Nie? Ženy, počúvajte. Ticho. Ono, vieš čo, je jedno, čo ti teraz poviem, ale ľudia, ktorí ma poznajú, vedia jednu vec, že tie deti to bolo len také spestrenie, ako keby do toho... Ja, že nemám čo robiť, spravím si deti? Do toho... Ani nie. Akože deti ma naučili zefektívňovať si čas. Jasné. To určite. Ale keďže teda ja vlastne som oficiálne stále na materskej a ešte ma 1 rok materskej vlastne čaká. Ty si teraz ešte na materskej? Oficiálne áno. No ja poberám rodičovský príspevok. Dobre, však chápem, však ako máš na to nárok, odvedla si daní v tomto štáte, tak ako logicky, že áno. 6 rokov som na materskej, ešte rok budem. Vlastne, áno. A počas tohto obdobia... To máš potom koľko detí? Tak, no. Ja mám krásne 3 dcery, kľudne sa môžeš priznať. Nie, ja mám dve, ale akože mne sa to tak pekne prelinulo vlastne, že Leo mal už síce 3 roky, keď som bola tehotná, ale ja som vlastne išla hneď ako keby na matersku. Aj keď teda akože tí ľudia, ktorí ma poznajú a hlavne akože teda vedia, akým spôsobom fungujem, tak ja musím povedať, že to posledné obdobie bolo pracovne, posledných 6 rokov bolo pracovne najsilnejších. Najlepších, zarobila som v živote najviac peňazí a proste nie je materská ako materská. Ne? Jasné, bol tu Johnny Vášorek a tiež povedal, efektivita, udelej si deti, jasné, budeš efektívnejší. Jasné. To je jednoznačne. Jasné. To, čo dnes som schopná stihnúť za 6 hodín, je niečo, čo som možno v minulosti robila úplne iný čas. Ale akože, pozri, to, čo je pekné na tom, je, že k čomu to donútilo mňa rozmýšľať nad tým, ako firmy a systémy môžu pracovať bezo mňa, aby to nepotrebovalo mňa. Čo môžem viac automatizovať, čo môžem vylepšovať. Deti ma naučili, že jednoducho musím byť efektívnejšia v tej pracovnej časti. Ako keby, že to je pekné, že vieš zarábať peniaze, ale zarábaj toľko isto a možno viac pri tretine času. Rob menej, zarob viac. OK. A plánuj tak, že môže ti do toho kedykoľvek čokoľvek prísť, pretože ono úplne stačí, že dieťatko má ráno horúčku, alebo ti zavolajú zo škôlky, že niečo a ty vlastne musíš utekať a všetko ide bokom. Zmeniť program. A jedno, čo máš dohodnuté, môžeš mať prezidenta na podcaste, proste ideš domov. No ako kto? Ako kto? No, ja áno. Nie, a to je zase pozor. To je presne to hodnoty a potreby. Určujú to, ako budeš narábať s tými svojimi presvedčeniami, lebo niektoré sme zdedili, niektoré sme si nechali a niektoré sme si dokázali vybudovať veľmi rýchle a to presvedčenie zase ovlivňuje to, ako budeš zapájať zdroje. Zdroje, no to sú tvoje talenty, zručnosti, vedomosti, informácie, všetko. Podľa toho sa začneš správať a podľa toho vytváraš okolo seba prostredie. A funguje to presne rovnako aj opačným smerom. V akom si prostredí, tak sa začneš správať, také zapojíš zdroje, také budeš používať presvedčenia. Môžeš na základe toho získať nejaké nové hodnoty, nové
nové potreby a potom sa objaví, kde je vlastne tá tvoja identita alebo poprípade misia, prečo si vôbec tu, aké je tvoje poslanie na tomto svete. Takéto hlboké témy my vieme prejsť úplne, že do hĺbky. A neurologické úrovne sú moja veľká vášeň, takže poďme do toho. Poďme do toho. Hej, to znamená, že toto sú veci, ktoré sa dajú veľmi dobre kombinovať, avšak dneska sme tu viacej kvôli tomu, že tie tvoje silné stránky versus tvoj biznis. Taký business talk. Hej, že ako to ty dokážeš robiť, lebo v tom tvojom silnom ten tvoj silný talent asi získava tých ľudí veľmi rýchle. Ale čo si teda alebo čo sa podľa teba musí stať v tých prvých 10 minútach toho rozhovoru, toho stretnutia, aby ten klient povedal, tak tejto žene môžem veriť. Ja mám akože dve veľké zásady, ktoré dodržiavam. A je jedno, že či sa rozprávam, či je to súkromný rozhovor, či to je pracovný rozhovor, alebo čokoľvek. A to je, že vždy som sama sebou, vždy som úprimná. Na nič sa nehrám, proste chcem žiť život v pravde a to je ako keby to prvé základné pravidlo. A to druhé pravidlo je, že extrémne vysoká hodnota na začiatku. Takže to znamená, že ja si vždy kladiem ako keby tú otázku, že nech sa pozerám na čokoľvek, nech sa pozerám na akúkoľvek situáciu, pracovnú príležitosť, čokoľvek, tak vždy moja prvá otázka v hlave, ktorá mi ide, je, že čo z toho má klient? Keď sa pekne odstrihneme, takže čo z toho mám? Čo z toho má klient? Čo z toho má klient? A keď sa začneš akože na toto pozerať, že naozaj, že nech sa stretnem s kýmkoľvek, dostanem akúkoľvek otázku, tak akože ja tú odpoveď, ktorú dávam, vždy dávam s tým, že odovzdaj hodnotu maximálnu, koľko to ide. A keď dostaneš otázku, že niekto ti dá tú dôveru, že chce vedieť tvoj názor, na zdravíčko. To má tesnotka. No by odfúklo ten mikrofon. Je to v poriadku. Čiže keď ti dá niekto tú dôveru, že sa ťa niečo opýta, že ho zaujíma tvoj názor, tak proste odovzdaj. Odovzdaj maximum, koľko to ide. Proste daj to najlepšie zo seba a neočakávaj za to nič. No, toto nie je úplne najľahšia disciplína, ktorú pomenovávaš. Nie. Tá proklientsky orientovaná menšina dneska, bohužiaľ, a to je jedno, či to v realitnom alebo v finančnom biznise, vidím to, preto tam pasuje, že čo z toho mám a potom začnem špekulovať, vidím to na tom trhu a grcam z toho, čo sa tu deje a naopak tú reguláciu by som možno sprísnil. Určite áno. Určite by som zavedol ku vám do realitného stavu brutálnym spôsobom, aby to nemohol robiť dneska úvodzovky v dobrom. Nehnevajte sa na mňa, ale to nemôže byť kurva každý. Pozrite sa, čo to na tom trhu dneska pobehuje a stretne sa s radiakom, ktorý nevie čítať list vlastníctva a tak ďalej. Tak ďalej. To ako takže to s tou tvojou hodnotou chápem, že si získaš dôveru toho klienta. To vieme, ale tam bola taká tá otázka, že čo je to dôležité spraviť na tom začiatku, aby v tých prvých 10 minútach ti dokázal, nehovorím, že to zožrať, ale proste, aby zožral teba ako človeka. Proste tam ide o to, že ten prvý dojem, ten prvý moment, potom ešte niečo. Daj tam, prezrať to korenie toho, čo tam v zásade vsúniš, aby si povedal, áno, ja presne viem, čo robím na prvom stretnutí s klientom a preto ten klient po tom prvom stretnutí hovorí, ja chcem, aby ste to robili v Bannerbas. Keď som s klientom, ktorý, a je jedno akú službu, proste ja mu tú službu predám, on hovorí, áno, ja chcem od vás, lebo on vidí, že proti nemu sedí profesionál, on vidí, že proti nemu sedí človek, ktorý sa tomu venuje, rozumie a presne, čo z toho má klient na prvom mieste, on to vie ohodnotiť potom. Samozrejme. Dobre, akože... Korenie, keby si náhodou zabudla. Korenie. No, takto. To, čo ja robím, je, že ja počúvam. Ja dávam otázky. Rozpráva klient. Ja vždy hovorím, aj sa to snažím všetkých učiť, že
keď rozprávaš viac ako 30%, tak robíš niečo zle. My sme tam na to, aby sme počúvali, aby sme dávali tie správne otázky a na tú správnu otázku potom dali tú najlepšiu možnú odpoveď, teda na tú klientovú odpoveď a potom tam príde nejaká otázka. Počkaj, už si zamýšľala, nie iba seba, aj mňa, ešte raz, dobre? Dobre, čiže keď som teda na stretnutí, budeme to dávať teda na klienta, dobre? Kľudne ja ti toho klienta, kľudne to hovor mne ako priamo rečo, to je úplne jedno, a aby sa ti to povedalo dobre, lebo ja cítim, že už sme blízko tej koreničky. Poď. Tak ono, akože ja ti to asi neviem teraz v tomto momente úplne nasimulovať, dobre? Že, Nechcem, nejdem ti hrať klienta. Nie, vieš čo, akože musím povedať, že musím povedať, že som výnimočne dobrá v práci s klientmi, ale v tom, že ono tie situácie neviem úplne nasimulovať teraz v tomto momente. Hej, že ja počúvam klienta. Ja prídem a ja sa ako prvé sa pýtam teda, že prečo som tu? Aj keď teda väčšina mojich klientov už dnes ku mne prichádzajú s tým, že ma niekto odporučil. Čiže oni vedia, čo robím, vedia, kto som, a čiže v podstate v tom momente, ako sa otvoria dvere, tak oni začnú sami rozprávať a ja ich vlastne nechávam. Rozprávajte a ja len dávam doplňujúce otázky. A z toho si vyskladám obraz. V tom, čo som ja výnimočne dobrá, je ako keby, ja to volám, že to je také mapovanie teritória. To je vec, v ktorej som výnimočne dobrá. Že ja sa dokážem jednoducho pozrieť na situáciu a presne viem, kde sú úskalia, presne viem, čo tam potrebujeme spraviť na to, aby sa klient dostal do toho jeho cieľa. A ja som len sprievodcom na tej ceste. A vieš aj, ktorý talent na toto presne používaš? A myslím, že to bude ten individualizácia. A to je vzťahový, ty tam vidíš ten potenciál, čo tam je a vieš ho pretaviť, ale pritom, jak si to pomenovala, je tam viacej toho nápaditého a strategického. On to hovorí, ty už vidíš hotové veci a hneď už to simuláciu a dávaš mu okamžite odpoveď. Ty máš úprimný záujem o neho, to je tá prvá z tej koreničky, volá sa to úprimný záujem. Češi majú nádherné slovíčko, my nemáme také, volá sa naslouchání. To je to, že naozaj počúvaš a ktoré budeš ešte aktívne a vieš to tomu človeku vrátiť, lebo ho počúvaš, nenecháš sa rozptylovať vedľajšími nejakými vplyvmi a potom mu odpovedáš to, čo v zásade nie, čo on chce počuť, ale reálnu odpoveď na danú reálnu otázku. To je to vzácne, naozaj toho veľa nie je. A to sú potom tie veci, ktoré u teba ešte prichádza tá iná kombinácia. A to mám tu poznačené, to si sem dal, lebo ty vidíš toho klienta hneď z dvoch strán. Hej, ty ho vidíš okamžite aj z toho pohľadovania na finančný biznis, lebo ty ho vidíš ako finančačka, ale vidíš ho hneď aj ako realiťačka na ten realitný biznis. Hej. A táto kombinácia je úžasná. Veľa ľudí to takto robiť chce, len to nevedia urobiť, pretože nerobia ani jedno, ani druhé dostatočne dlho na to, aby to mohli kvalitne kombinovať. Alebo nie sú tak dobrí v tej jednej činnosti, aby si mohli privzať tú druhú. Neviem, či som zrozumiteľný teraz. Úplne. Nejdem nikoho haniť, ale keď vidím, že realiťák, ktorý nevie poriadne predávať reality, ide predávať finančný produkt, lebo tak potom to nie je úplne... Alebo naopak. Finančák, ktorý sa nevie uživiť svojou službou, začne predávať reality preto, lebo a tiež to robí rovnako kvalitne, ak tú finančnú službu, tak hádaj, koľko zarobí. Áno, ten výsledok je rovnaký. To, čo je problém, je, že nám to vlastne výrazne kazí trh. No jasné. A ako keby je tu veľmi veľa nekvalitnej služby na trhu. Súhlas. A len to nabúrava dôveru klientov. A v každom prípade ja vždy hovorím, že my máme radi klientov, ktorí sú tak trošku... náročnejší. Poviem to tak, že... už ovplyvnený nejakými predchádzajúcimi skúsenosťami s inými finančníkmi alebo inými realiťakmi. Lebo títo ľudia dokážu oceniť to, čo im ponúkame úplne inak, ako keď nás klient vidí ako tých prvých v rade. Lebo keď my prídeme ako prvý v rade s tou obrovskou hodnotou, ktorú tým klientom dávame,
tak ten klient to v tom prvom momente nevie uchopiť, lebo to nemá ako keby na žiadnej stupnici to nemá k čomu porovnať. Ale keď príde klient, ktorého už niekto oklamal, obabral... Dneska je tak ľahké človeka oklamať. Jednoduché, najjednoduchšie na svete. Vieš, čo je najväčší problém? Vysvetliť mu, že už bol oklamaný. To je extrémne ťažká činnosť. Tak to už oni aj vedia. Akože, pozri, dnes sú všetci vysoko informovaní. Ja to beriem takto, že dneska dôchodcovia používajú umelú inteligenciu a zhovárajú sa s ňou. Čiže ja to beriem tak, že dnes informáciu, pokiaľ ju chceš, tak ju vieš získať rýchlo. Akúkoľvek. Jasné? Akúkoľvek. Takisto, vieš, donedávna sme my ako realiťaci boli tí, ktorých klienti oslovovali, aby sme im urobili cenovú analýzu, trhovú analýzu. Dneska za 3,5 sekundy to máš hotové. A ani tam nemusíš veľa. Urobíš 4 fotky z telefónu, nahráš ich tam, napíšeš k tomu základné veci, toľkoto metrov štvorcových, takáto ulica a za 3 sekundy máš takú cenovú analýzu. Kľudne povedz názov tej apky, neboj sa. Ale tak to ono je jedno dneska, čo používaš, akože myslím si, že taký najrozšírenejší u nás, čo ľudia najviac používajú, bude ChatGPT pravdepodobne. Asi áno. A tento robí dokonale. Akože tam nemusíš zadať veľa a dostaneš fantastický výstup. Dopýtaš sa k tomu 4-5 otázok a jednoducho ako keby myslím si, že tá dnešná doba tak ako ide, je jednoducho, že to, že ľudia boli iba odovzdávači informácií nejakých, tak toto pominie za chvíľu. Toto za chvíľku pominie, hej? Čiže ono nebude dostačujúce. Jednoducho ľudia čím ďalej, tým viac potrebujú tú pridanú hodnotu a potrebujú to niečo iné, čo nie je len to, čo si vedia dohľadať. 100% súhlas, 100%. Služba bez tebou spomínanou teraz, že tou pridanou hodnotou, ty zaniknú, ty ani nebudú existovať. To tak proste je. Popísala si také nejaké veci a normálne v tom galupe a teraz, jak som to povedal, že hrba sukni, fakt hovoríš chvíľkami jak ja, normálne som zdesený. To je neuveriteľné. 6 z 10 nebude náhoda. No, môj tata není môj tata. Alebo si odbel, alebo kýho andela. A tak sme obidvaja z Trenčína. Ukáž. Ja mám trochu krivší nos. Som si nevidela môjho deda. Ale dobre. Taký ten akčný svet tvoj je, jasné, aktivátora máš tiež v prvej desine, to dosť ako hneď. Mám takú otázočku, ktorá mňa naozaj zaujíma, taká tá odpoveď k tomu, že ty máš toho aktivátora tak vysoko, že nemáš rada také tie dlho trvajúce nekonečné debaty o ničom, ty chceš ísť do akcie, proste ako kedy, poďme, ako netrpezlivo. Vieš čo, k tomuto by som ti povedala taký príbeh od nás z kancelárie. Ja som sa chcel spýtať, že kedy, alebo ako rozoznáš ten moment, že kedy treba začať robiť? Kedy treba prestať analyzovať a vymýšľať stratégie? Kedy treba začať robiť? Ako za mňa hneď. Akože, jasné, ale kedy je ten moment? Myšlienka ideš, akože tam, čo sa mňa týka, tak akože hneď. Ja by som povedala tak, že veľa ľudí ešte to nemá dokončenú myšlienku a ja už to robím. Hej? To je ako také typické pre mňa. Ale... Mali sme v kancelárii, mali sme teraz takú veľmi peknú udalosť, kde pri príležitosti mojich narodenín tým zorganizoval také, že malovanie obrazov, že dostávaš rovnaké inštrukcie a všetci malujeme ako keby, že podľa rovnakého zadania s jedným lektorom a každý maluje svoj obraz. Nádherné výsledky z toho máme a obrazy teda visia u nás v kancelárii. Určite sa na to príde pozrieť, lebo to, čo je zaujímavé, že aj keď všetci dostanú rovnakú inštrukciu. Rovnaké zadanie, výsledok je iný. Výsledok je absolútne odlišný napriek tomu, že si mal exaktne zadané, akú farbu, kedy, aký štetec.
všetko dopodrobna vysvetlené, napriek tomu tie výsledky sú rozdielne. Ale keď sa na seba pozerať, keď to robia. Nepozerajú, nie. Až potom sa ukáže, že kto čo... Okay. A potom zaujímavé bolo sledovať aj tie reakcie. Potom, akože o tomto by som ti vedela veľa rozprávať. Ja proste milujem team buildingy, lebo ja milujem, ako veľa sa môžem z toho učiť. A sledovať tie reakcie tých ľudí pri tom, ako reagujú. Ale obrazy zostali poukladané na zemi v kancelárii a bola dohoda, že ich zavesíme. Dlho sa úplne nič nedialo. Čo museli vyschnúť predsa? Mesiac. Dobre? Sa chcem spýtať, že jak dlho dozrievali? Mesiac. Je pravda, že ja teraz v tej kancelárii netrávim úplne veľa času, lebo teda akože do osobného rastu aktuálne investujem veľmi veľa času. Takže nebývam tam zase až tak úplne často. Ale jednoducho prišiel deň, kedy som si povedala, že OK, slúbili ste mi 7-krát, že sa to zavesí, nevisí to, idem to spraviť. A tak som proste umiestnila prvý obraz, od toho som si proste vymerala, zobrala som si nejakú dlhú dosku, začala som to robiť a proste prišli všetci za mnou, že ako to môžeš takto robiť? Akože to by chcelo laserový zameriavač a toto a takto a ja hovorím, prosím ťa, ty kým domyslíš, čo všetko by si potrebovali, to bude mať hotové a bude mi to trvať dokopy 10 minút, takže len si tuto si sadkaj a uč sa, ako musíš sa vedieť vynájsť, aj keď nemáš ako. Ale veď ty nemáš vodováhu. To je síce pravda, ale mám tu dlhú dosku, ktorá je zrezaná do 90 stupňového uhla. Čiže keď ju priložím na zem, tak v podstate vodováhu mám. A vieš, čo mám? V telefóne mám vodováhu. A priložili sme to k tomu a proste nejakým spôsobom som si to vymerala, uložila, zavesila obrazy a teraz sa len prišli všetci pozrieť, že a veď to vyzerá dobre. A presne o tom toto je, že extrémne veľa ľudí majú vynikajúce nápady. Oni vedia, čo chcú robiť. Ale než oni dopremýšľajú, čo chcú vlastne robiť, tak si dajú 50 dôvodov, prečo sa to nedá, nepodarí, nemôžem, nezvládnem, čokoľvek. Ja to mám inak. Ja jednoducho od myšlienky k akcii, to sú sekundy. Proste vieš... Ty máš v sebe taký ten silný motor na výsledky. Hej? Tak jasné, no. Ja som proste výsledkár, vieš. Ja stále... A tých 20 rokov si ustrážila nejak tak, aby si nepadla do vyhorenia, alebo ako si vlastne ustrážila tých 20 rokov pri tých výsledkoch, že aby neprišli to takéto vyčerpanie, alebo že aj oddychovať treba vedieť a ten výkon u teba je naozaj nadstavený takto. Dobre, ty máš stratégie, vieš byť efektívna, všetko a napriek tomu, ja viem, o čom hovorím, ten aktivátor v tej prvej peťke naozaj, že to je, viem, o čom hovorím. Vieš, čo to je? Za mňa je to o tom, že nebať sa dávať si nové ciele a väčšie. Čiže ja vždy, keď som sa blížila k dosiahnutiu už niečoho, čo som mala stanovené, tak som si vymyslela nový väčší cieľ. Ako keby stále som sa udržovala samu seba v tom, že ako keby nepolaviť. Vieš, veľa sme sa už o tom rozprávali, o tej téme, o tých nažratých levoch. Nažratého leva, jak ho donútiš, aby bežal po tej gizele, keď sa mu nesce. A toto je ako keby vec, ktorú ja, chvála Pánu Bohu, som za ten čas ešte som sa do tohto levelu nedostala. Tak málo papáš. Ja, ani nie. Ja som nechcel povedať, že to je vidno. Naozaj som to povedal. Nie. Dobre. Jej, toto ma baví. No dobre, čiže... Smiechom sa chudne, vieš o tom? Ja mám lepšiu metódu. Áno. A tiež to je naso. Dobre. Dramatická pauza. Tak hádam si nečakal niečo iné odo mňa. A tak logicky, keď sme pri tejto téme, nie, to tiež niekto tvrdí, že pri sexe dokáže spáliť toľko isto kalórií, ako pri 10-kilometrovom behu. Uh-huh. Len, čo? 10-kilometrový beh versus, to by som chcel, kto zabehne tých 10 kilometrov za 3 minúty. A prosím ťa, kde si prišiel na 3 minúty? Štandard je 40 sekúnd. Počkaj. Ja počítam aj sprchu pred, aj sprchu po. Aha, okay. Aj s malou potrebou. Chápem.
Kde sme zase odišli? To je tá tvoja konzistentnosť, vidíš to? Odvedieš ma úplne, že ľahúčko, ľahko do nejakej týto, ale tiež máš krátku zápalnú šnúru na blbosti, vidím to, evidentne. OK, úplne v poriadku. Vieš, my sme strávili za posledné obdobie naozaj tými debatami dosť času, kde si myslím, že nevykradli sme si žiadnu tému. Ono sa to asi nedá vykradnúť úplne. Len je veľa takých, ktoré by som naozaj že chcel ako keby vyťahnuť trošku na svetlo sveta, nakoľko ja som presvedčený, že je dobré, aby to ľudia vedeli. Je dobré, aby ľudia vedeli, že treba investovať aj čas, aj peniaze do toho sebarozvoja, aby človek vedel, že áno, týmto smerom treba ísť a zvýšiť tú hodnotu na tomto trhu dneska. Okrem iného to AI naozaj je fenomén tejto doby. Sme v tej expančnej krivke niekde na spodu. To znamená, že ešte len začína tá expanzia, ak si to vôbec niekto vie predstaviť. A ten štart bude niečo jak raketa a keď ho nechytíš, tak zostaneš na tej zemi a kúkaš sa, čo sa okolo teba stalo, lebo už je to dávno preč. To znamená, že ja by som ráda možno do týchto tém niekde zabrusil, len keď pozerám na tie tvoje talenty, tak ty máš vizionára, ten skončil niekde ľahko pred polovičkou, alebo tesne na polovičke. Hej, ten tvoj taký ten vizionár je úvodzovky tak slabúčky proti tým ostatným, kde chodíš na tie vízie. A kde sa to vlastne v tebe bere stále koťa tie nové a nové nápady a tie nové veci, lebo ty si predkaná dneska s tým AI úplne, že máš to zapísané okolo seba, všade s tým robíš, všade s tým chodíš, všetkých s tým chceš obchodovať, tam využívaš všetky talenty, všetkým to chceš predať, nakúpiť ešte vyššie. To proste, takto to vnímam. A si som není jediný. Povedz nám niečo trošku, malinko viacej o tom. A čo konkrétne by to dalo? No to len, že si to chcel, tak akože vieš, no hodíš udicu, tak ja neváham. No však návnada musí rybke chutnať, ne rybárovi. Haló. Tak. A akože však chutí. Dobre, čo z toho AI by ťa zaujímalo? Lebo to je ako naozaj, že dneska je to téma, ktorá je rozsiahla. Že tu sa môžeme vydať naozaj hocikade. Ja možno teda akože, aby sme si to nejako že zaramcovali iba, tak som vďačná za to, že som mala možnosť ako keby k AI pričuchnúť v čase, keď sa na Slovensku ešte úplne nepoužívala. Že vďaka nejakým rodinným príslušníkom som mala možnosť... Normálne americkí emigranti, povedz to. Bola si v Amerike za nimi, nie? Nie, nebola. Oni boli tu? Áno, sem. Ja som mala svadbu. A vlastne my sme sa videli po, 18-19 rokoch na tej mojej svadbe. A pamätám si to dodnes, ako mi prvýkrát teda hovoril Martin o umelej inteligencii. Ja som na neho pozerala, že na Slovensku neexistuje. Sa zbláznil. Tu? Není možné. To nie je možné, aby to proste u nás fungovalo. To máme prvá reakcia. Pamätám si to dodnes, nezmie to, akože fakt sa na tom zabávam. Je to dávno? To bolo v 22. 4 roky. Okay. V 22. V podstate v plienkach. A za 2 roky na to sme boli už úplne niekde inde. A ja teda, chvála Pánu Bohu, vďaka tomu náskoku, ako keby, dajme tomu, že som mala nejaký informačný náskok, tak som vedela, čo s tým môžem robiť a ako to môžem využívať a ako vďaka tomu môžem vlastne škálovať. To, čo na tom bolo pre mňa najzaujímavejšie, vlastne bolo to, že ja som konečne dostala do ruky nástroj, vďaka ktorému som mohla urýchlovať ešte viac moje myšlienky, ešte ako keby, že presunúť svoj mozog a tie stratégie len z tohoto jedného bodu, ktorý je ako keby nenahraditeľný a neviem ho odpájať a nevie byť 24/7 k dispozícii.
ale zrazu niečo také je možné. Čiže to, na čo som sa ja začala zameriavať, boli procesy, systémy. Ako robím to, čo robím, že s tým mám také výsledky. A začala som robiť veci, ktoré sa mi teda od začiatku úplne moc nechceli. Nebolo to teda akože ani trošku príjemné, tento stav. A musím povedať, že ešte ani zďaleka, ani po tom čase to ešte nie je celé dokončené. Ale tak akože to je zase taký, že neustály vývoj. A jedna z prvých vecí, s ktorou sme vlastne prišli a ktorú sme doniesli na slovenský trh, bol hlasový tréner, ktorý v zásade robil to, že keď nám nastupujú nováčikovia ku nám, tak ono naozaj, že trvalo vždy veľmi dlho to, kým sme toho nováčika zapracovali a dostali ho do terénu. Toto bol naozaj stav, ktorý akože bol dlhý. Prvá časť bolo nejaké takéto všeobecné vzdelávanie, aby dostal tú retoriku, ale potom dostať toho človeka do terénu a naozaj, že ako keby do praxe, tak to už bola iná káva. A tam zlyhalo reálne veľmi veľa ľudí. Klasika, adaptačný proces, on to má začať zadávať do praxe, ono mu to nejde, pokiaľ nemôže dobre trénovať. Určite. Správny krok. Keď si jednoducho predstavíme, že historicky nás vždy učili, že znáboruj 10 ľudí tak ti zostane jeden. Po roku ti zostane jeden. Hej, že to ako keby bolo taká tá manažerská jedna z tých základných poučiek, ktorú sme dostávali, že takto to je. A my sme si na to nejakým spôsobom zvykli. Ale táto metrika sa mne nepáčila. Ani mne sa nepáči. Táto metrika sa mi nepáčila, lebo ona nehovorí o tom, že niečo urobil zle ten človek, ktorý prišiel do tej firmy, ale že tá firma neurobila všetko preto, aby ten človek bol schopný sa to naučiť a bol schopný to potom odovzdávať ďalej. Čiže ten krásny spôsob, ktorý som objavila, bol práve tento hlasový tréner, ktorý nám vlastne umožnil to, že všetko, čo sme ľudí naučili, tak sme ich boli schopní testovať ako keby vo veľmi bezpečnom prostredí. Pretože ten náš hlasový tréner si mal možnosť si ho vyskúšať. Ja som to vyskúšal, na nejakej výstave sme sa tam stretli, ale som tam bol v tej budke skovaný. V tej silent budke sme ho mali. To vtedy bolo, ja si to pamätám, z tej budky vidíte tá biela zástava, vzdal sa ten asistent elektronický. Pamätáš si to? Ja si to pamätám. Opa, už stačí, už dosť. Akože takto, že natrénovať toho hlasového trénera bola zábava. A musím povedať, že aj mňa to veľa zase naučilo. A to, čo bolo super, bolo, že aj po tých rokoch som bola schopná sa vrátiť naspäť. A ako keby, že prežiť to, čo prežívajú tí ľudia, keď ku nám vlastne nastupujú. Že vieš, veci, ktoré sú pre nás dneska samozrejmosťou, tak pre nich je to španielská dedina. A ono jednoducho, to, čo sme my spravili s týmto, že sme vytvorili to bezpečné prostredie, v ktorom tí ľudia môžu trénovať, tak ono vlastne po nejakých 10 tréningoch s tým trénerom, tí ľudia boli v stave, ako keby mali 10 reálnych rozhovorov s klientom. To znamená, že my sme vlastne skrátili to ich vytváranie tých nových neurodráh, ktoré sa im vlastne deje tým, že niečo rozprávaš. Lebo to, že sa niečo učíš, je jedna vec. Jasné. Lenže to, že sa niečo naučíš ako keby z textu, neznamená, že to dokážeš prerozprávať a ešte, aby to dávalo nejaký zmysel tej druhej strane. Takže hlasový tréner vlastne umožnil to, že sa ľudia naučili rozprávať v tých správnych kontextoch a s tými správnymi slovami. Kontext máš veľmi nízko. Lebo už nepotrebujem. Už nepotrebujem. Ale nie, len tam nie je moja pozornosť teraz v tomto momente. Yes. Ale to dôležité je, že vďaka hlasovému trénerovi sa nám vlastne podarilo urobiť to, že z tých 10 znaborovaných ľudí reálne 8 zostalo. Výborne. A zapracovaný do 3 mesiacov od nastupu. Mega. A to je ako keby niečo, kde ja som zistila, že to, kde som pálila najviac času, najviac energie, bolo práve vzdelávanie ľudí, nových ľudí a ich zapracovanie. A práve vďaka tomuto sme dokázali vlastne ako keby, vieš, keď máš málo času, to keď zrazu objavíš čas, tak to je proste na nezaplatenie. Jasne.
A ono, akože AI dnes v našich procesoch, akože my nie sme moderný maklér, že náhodou moderný maklér, hej, že tá firma sa tak len tak pre niečo nevolá, ale naozaj my sa snažíme automatizovať, snažíme sa skracovať veci. Ako keby naozaj, že ja to beriem tak, že môjim klientom, ako keby v tomto momente nie je úplne ten koncový klient, ale môjim klientom je môj maklér. A ja som tu preto, aby som pre nich zabezpečila taký servis a takú úroveň služby, že nebudú mať dôvod čokoľvek meniť a čokoľvek ako keby riešiť, že jednoducho dávať im stále to, čo dávame ako keby tomu koncovému zákazníkovi. Hej, že máme také motto vo firme, že nielen, že klient je král, ale každý klient si zaslúži dostať najväčší možný klientský zážitok, ktorý je schopný v tom danom čase dostať od nás. A keď si to prehodíš ako keby do toho manažerského sveta, pokiaľ môjim klientom je môj maklér, tak môj maklér si zaslúži proste v každom momente odo mňa ako od firmy dostať to najlepšie, čo je v tom danom možné, aby mal naozaj zážitok z toho, že môže pracovať v takej firme. A to je ako keby veľká výzva zároveň. A týmto by som zodpovedala aj to, že prečo ma to stále baví. Lebo to mám jednoducho takto. Ja chcem vždy doručiť maximálne možný najlepší výsledok a strašne vysokú hodnotu pre tých ľudí, s ktorými spolupracujem. A oni to vedia. A to je... Nemal som normálne myšlienku, že to takto premostím a musím tak premostiť, lebo My Life v zásade vznikol presne takto. Že sme chceli doručiť to najlepšie možné a áno, aby sa tá firma pozerala v prvom rade na toho, kto vykonáva tú činnosť. Mm-hmm. A v tomto prostredí rastovom je jednoduché urobiť ten obchod. V tomto proste je jednoduché rásť, je jednoduché do tej adaptácie, keď vidíš, že v tom istom procese sú rovnako tí ľudia. Dobre, nemáme dneska hlasového trénera. OK, zatiaľ možno to nejak doriešite, aby sme to mohli aj my také niečo používať. Možno už to máte, ja iba neviem, lebo neviem, čo neviem. A na druhej strane My Life je také, ako ja tomu tvrdím, že to je taký ten životný štýl. Že ja to, čo robím, to učím, čo učím, to robím a to je presne to, kde sa snažím dostávať aj dneska tých mojich ľudí, ktorí prichádzajú a hovorím im, ak to budeš dostatočne často opakovať, takže taký tréner by sa nám aj zišiel, lebo tiež ma nebaví s nimi trénovať, poďme si zahrať klienta. Naozaj? To už vôbec nie, dnes som storočí to vôbec. Hej? To znamená, že chápem, absolútne rozumiem presne kam tým mieríš. A ja som sa skôr pýtal na tú víziu, že kde ty bereš tak silnú víziu, keď ju máš úvodzovky tak nízko. Hej, to je ten paradox v tých galupoch, že niekto povie, že ja mám tú víziu úplne na konci 32-33 a pritom vidí na koniec tohto storočia. Ja nevidím na koniec budúceho týždňa. Hej. Tak ako, to je moja vízia ako vo všeobecnosti. Že nemám nejak extrémne silné. Ja si myslím, že toto ako keby vyplýva možno z tých mojich iných talentov, ktoré tam mám na začiatku. Tam si hovoril, že toho aktivátora mám takého aktivátor je v prvej pečke. A taký ten realizátor, to tam to je... No jasné, tá produktivita, on je 9. Hej, to je ten realizátor, to sú tie realizačné. Ty tam máš 2 realizačné talenty. Jeden je organizátor, druhý je produktivita. A ďalší máš fokus, ale ten máš až na 13. mieste. Hej? No dobre, tak teraz ti to vysvetlím, že ako to reálne u mňa funguje. Ja tým, že sa nebojím ísť do akcie a nebojím sa ísť ako keby, že veľmi rýchlo. Jak by si sa mohla báť? Aktivátor veľmi vysoko, deliberatív, to je ten uvážlivý, ten je kde? Rozvážny, 31. Nevlastníš, nemáš. Nemám. To znamená, že ty si mu dala facku, no jasné, akcia, bím. Hej, prečo? Mohla si mu zlobiť sánku, nevadí. Ale akože predstav si to takto, vieš, že ja proste idem, vidím pred sebou dvere. Ja proste zmačknem kľúčku a vojdem. Za tými dverami je ďalších 150 dverí. Ty nemačkáš kľúčku, tvoje prídeš, rozkopneš to tam, pistolnice. Vieš čo, moje vútorovi ešte inak. Moje vútorovi, takže ja sa postavím pred dvere a dvere sa sami otvoria. To je ako keby... Menej škody, áno. To je ten môj prípad, hej. To je to, ako radšej zaplatím parkovné ako opravu auta? Áno. To je také podobné, že? Také podobné. A ja tým, že otváram tie dvere a že proste idem, tak a za každými dverami je ďalších 10 dverí a akože ja sa nebojím ísť ďaleko. Hej, že jednoducho toto je tá vec, ktorú ja robím. A myslím si, že ten zásadný rozdiel
možno medzi mnou a niekým iným je v tom, že než sa ľudia rozhodnú, že či otvoria tie prvé dvere, tak ja otváram 26. Mm. A ako keby ja nikdy neviem, že kam tá cesta príde a kam ma to dovedie a čo bude na konci. A on to nie je ako keby podstatné. Pre mňa je podstatné to robiť tie kroky neustále. A keď náhodou, no tak sa proste vrátim o 15 dverí dozadu a vyskúšam druhú cestu. Ale vieš, že Naozaj? v čase, kým vieš čo, poviem to takto. Ono, naozaj. Ja väčšinou bývam tá prvá, ktorá robí nepopulárne veci. Ja bývam tá prvá, ktorá robí to, čo nikomu nedáva zmysel. Na mňa sa väčšinou ľudia pozerajú, že prečo to, na čo? Ja dnes ti neviem odpovedať na čo. Za 5 rokov sa ma opýtaj, na čo som to robila. Ja dneska ti na to nedokážem odpovedať. No to je ten ďaleko vidíš, ale nevieš to ešte, nevieš, čo tam bude. Ale to není dôležité, vieš? Akože z môjho pohľadu nie je dôležité, čo bude na konci, lebo ja si proste užívam tú cestu. Mňa jednoducho už baví to cestovanie samotné a tie výzvy, ktoré to prináša. To, že po ceste stretnem 15 fantastických ľudí, ktorí ti zase ukážu novú dimenziu a povedia ti, že na tým to si možno ešte nerozmýšľala, tuto za rohom je 15 ďalších dverí, ktoré môžeš pootvárať. Okay, ako potom zastavíš to, že nechcem ďalšie a ďalšie a ďalšie otvárať, lebo ešte tu som nedokončil tie veci, ktoré by som mal dokončiť. Uh-huh. Vieš, kam mierim? Viem. Lebo potom je veľmi často, alebo tá nášľapná mína veľmi veľká, u mňa najväčšia, že zrazu chcel som sa fokusovať teraz na tieto dve veci, aby som to ukončil, lebo teraz toto potrebujem dorobiť. A medzi tými príde 15 nových príležitostí, ale naozajských. A ako ich vyselektovať? Ako to vybrať? Kde tú prioritizáciu vložiť? Čo má byť toto? Ja viem, čo mám robiť, ale nechám sa vyrušiť, pretože ešte nemám toho aktivátora tak zmáknutého a môj deliberatív je tiež na 34. Ja mám aktivátor 1, deliberatív 34. To znamená, že naozaj idem okamžite do akcie, ťažko hovorím nie na tie nové prípady a potom sa tam zamotám, že zrazu mám v čakačke tých prípadov veľa. Hej? To znamená, že ja teraz je presne moje obdobie, kedy ja odkrajujem pomaličky tie ostatné, delegujem veľa tých vecí na ostatných iných, aby to mohli robiť ľudia v tom týme, radšej nech to spravia oni. Už nemusím byť ja ten víťaz. Ťažké rozhodnutie. Jedno z najťažších. Je to tak. Na druhej strane, vďaka tomu mám čas dorobiť tie veci také, ktoré môžem. U teba je to ako s tou prioritizáciou potom, Silvinka? A to je to, čo som ti hovorila na začiatku, že ja viem jednu vec, že konzistentnosť a dokončovanie sú veci, na ktoré sa potrebujem ja sústrediť. Lebo viem, že tam mám ako keby tú slabú stránku. A áno, ja viem urobiť projekt na 98% vynikajúco. A tie posledné 2% jednoducho zostávali, a poviem to už v minulosti, dobre, lebo zostávali ako keby pootvárané. Ale tým, že som ako keby si to zvedomila, že dobre, kde reálne mi dnes najviac utekajú peniaze, kde je ako keby moja najväčšia príležitosť na to si opraviť veci bez toho, aby som úplne zásadným spôsobom musela meniť systém. A ono to bolo veľmi jednoduché. Len sa proste vráť a dokončí to. Dokončí to, čo máš dokončiť. Ale zároveň s tým prišlo naozaj to delegovanie a prišlo to, že dobre, čo sú tie veci, ktoré ma posúvajú v cieľu, čo sú tie veci, čo ma odkláňajú od cieľa, čo ma odkláňa to, čo ma približuje, áno, a potom ešte, že musím to urobiť ja, môže to urobiť niekto druhý a ja už idem naozaj len po tých veciach, ktoré už sú len, že tam není možnosť, že to urobí niekto iný alebo AI. Jasné, dneska automatizácia pri aj veľa tých procesov vie dneska za teba dokončiť naozaj, že ten počítač a kvalitnejšie ako tí ľudia, je to rýchlejšie. Ale musíš povedať, ako to robíš, že to robíš, že máš také výsledky. Áno, to je dneska asi väčší problém nie, že používať to AI, ale používať ho správne, zadať správne ten prompt, zadať správne tie otázky, ktoré potrebuje zodpovedať a tak ďalej. To chápem. Mám tu takú celku záľudnú jednu otázku, že Silvia, keby si mala po 20 rokoch povedať jednovetovu mladému maklérovi alebo finančnému sprostredkovateľovi, ktorý chce uspieť, ale nechce stratiť ľudskosť. OK. Čo by to bolo?
Dobrá otázka. Dobrá otázka. OK. No. A ty si známy tým, že pokladáš tie otázky, na ktoré ľudia musia chvíľku porozmýšľať, čo povedia však? Ty v poriadku, naučil som sa čakať. Dobre. Dám to tak na prvú, dobre? Že nejdem tu úplne nad tým špekulovať. Nešpekuluj, normálne to nastrel. Ešte sa mi nestalo, že by človek, ktorý prišiel na začiatku na pohovor, že by povedal, že nechce stratiť ľudskosť. Toto sa historicky nestalo ani jedenkrát. Ono, akože to, že to tam ten človek na pozadí má, tam môže byť, ale to už je otázka, že či to ty ako manažer dokážeš dekodovať, že táto hodnota tam je. Ale ono, myslím si, že to, čo je dôležité, je uvedomiť si jednu vec, že vo finančníctve a takisto v realitách sa dajú zarobiť peniaze, ktoré nie sú štandardom. Akože, keď to človek robí dobre, a teda my učíme ľudí, aby to robili že vynikajúco a dosahovali nadpriemerné výsledky, tak jednoducho tí ľudia začnú zarábať veľa. Ale akože veľa. Možno niekto dokáže za jeden rok zarobiť peniaze, kto bežne v zamestnaní zarába 10 rokov. A makléri sú schopní to zarobiť v priebehu 1 roka. Máme aktuálne rekordera, čo to dokázal urobiť za 4 mesiace. Čo iní robia rok, aj u nás. Čiže naozaj akože tie rekordy sa dajú lámať. A vieš, ono za mňa veta, že peniaze kazia charakter, nie je úplne pravdivá. Akože ja naozaj si myslím, že jednoducho ľudia sú takí, akí sú. Čiže tie peniaze to len urýchľujú a znásobujú. Ukážu. Ale len to odhalia rýchlejšie. Čiže ak chce niekto zostať ľudský, že vôbec túto hodnotu ten človek v sebe nosí, tak tou spoluprácou so mnou to len znásobí. A bude ešte viac ľudský a bude ešte viac pracovať na tejto hodnote, pretože my ju posilujeme. A ak tam tá otázka nie je u ňoho, alebo že jednoducho túto hodnotu nemá na začiatku, tak v prostredí, ktoré budujem, nedokáže ale taký človek fungovať. Oni proste prirodzene potom odídu, lebo to je jednoducho akože my naozaj, že tieto hodnoty máme veľmi silno postavené a nečudujem sa, že ti táto otázka v súvislosti so mnou prišla. Ďakujem. A mohli by sme ešte hĺbšie, to by som sa opýtal, že čo dnes vieš o dôvere, čo si pred 20 rokmi ešte nevedela? No, okej. Vieš, dalo by sa zase povedať, že dôveruj, ale preveruj. Logíš. A máme o to dobre odfajknuté. Ale vieš čo? Akože ja viem, aká som. A ja vždy dôverujem. Aj keď moje predchádzajúce skúsenosti mi hovoria, že by som úplne možno nemusela. Okay. A aj keď mám možno nejakú časť informácií, tak ja si rada robím obraz sama o veciach, tak ako sú. To, že ti niekto niečo povie, že takto to je, OK, akože to je tvoj názor a tak ako sa to v NLP hovorí, je to tvoja mapa sveta. Jasné. Ale ja si tú moju rada tvorím sama. A rada si urobím názor jednoducho na tie veci tak, ako sú. A musím povedať, že za posledné veľmi krátke obdobie som asi 4-krát narazila na samú seba v tom, že som bola o niečom presvedčená, že niekto je nejaký. Domnienky. Niekto, vieš čo, to nie domnienky, to je, že som normálne toho človeka odsúdila predtým, než som ho v skutočnosti spoznala.
Hovoríš o mne? Nie, vôbec. Teba mám rada odjak živa. Ďakujem. Ale áno, mala som pár takých ľudí, ktorých potom, akože som dala nabok všetky nejaké svoje predsudky a tie kritické filtre, ktoré sa proste učíme mať kritické filtre, lebo ono je dobré dneska to mať, lebo je to kritické myslenie dneska ako keby sexy, hej. Tak ja som vlastne veľmi rada, že som tomu dala príležitosť, že som dala príležitosť tým ľuďom, aby mi odkryli, kto v skutočnosti sú a aké sú ich hodnoty. A ja sa dnes veľmi teším z toho, že som bola schopná ako keby zbúrať túto svoju vec v sebe. A to, čo ma to naučilo, je, že chcem dôverovať ľuďom. A to, ako to dopadne, môže to dopadnúť rôzne. Môže to dopadnúť lepšie, ako si myslím. Môže to proste len nejako vyplynúť nejako v čase. Alebo to ja volám tak pekne, že sa niečo nové naučím. Tak trošku si sa vyhlá. To je také mne typické inak. Ale ako úmyselne som si tam nechal túto otázku, lebo viem, že sme sa o tom bavili už dávnejšie. Áno, a my sme zrovna v biznise, a už to hovorím asi druhýkrát, že tu naozaj tá dôvera hrá vysokú rolu. A my dneska musíme tým ľuďom vysvetľovať, že boli oklamaní a naozaj je to veľmi ťažká úloha, lebo mňa dneska ako finančného sprostredkovateľa nevníma s tou inštitucionálnou autoritou ten klient tak, ako keď príde za pani v nejakej banke, ale ona sedí v banke, tak ona má pravdu. Okay. Ale včera ešte nemala skúšky v MBS a keď tak má základný stupeň, ja mám stredný, hej, a niektorí dokonca aj tie najvyšší. A napriek tomu my nemáme pravdu, lebo ona to v tej banke povedala. Toto je ako to, preto sa pýtam na tú dôveru, treba si vedieť získať, logicky, preto som sa na to pýtal, to bude jedna z prvých otázok, práve na to tvoje ako s touto dôverou robíš. Neviem, či si spomínaš, ale ja áno. a len potom by sme tu vedeli, že ešte hlbšie a hlbšie. Ja ani som si neuvedomil, máme 1:10 za sebou. Strašne nám to letí. A ja keďže tu mám ešte pripravených x otázok, x naozaj, že x, a my sme sa k tým ani nedostali. Alebo si spomalila rečový fond a tým pádom si nenaplnila moje očakávanie, že to bude odsýpať rýchlejšie, alebo sa tak strašne sústredíš, že aby som nepovedal niečo zlé, lebo možné to je, neviem. Alebo natočíme ešte jeden diel, no bože. Čo bolo správne? Ja si myslím, že kľudne môžeme natáčať čokoľvek budeš potrebovať. Ale nie. Takto. Vieš, veci, o ktorých sa rozprávame, nie je štandardný biznis. Akože to, o čom sa rozprávame, sú hodnoty. To, o čom sa rozprávame, sú silné veci. A tu sa ja neponáhľam nikdy. Takže mrzí ma, ak som nenaplnila tvoje očakávania. Ja sa chcel teraz onakrát pýtať, že či ja som naplnil tvoje očakávania a že či tu bola nejaká jedna malinká vec, ktorú si sa tu dneska dozvedela. Jedna taká malinká, ktorá dokáže spraviť ten level up, lebo ti vie pomôcť. Vieš čo? Myslím si, že je to také nejaké moje včerajšie uvedomenie, lebo som naozaj nad tým akože veľmi rozmýšľala, že som bojovala s VU. Čo to tam? Prečo to tam? Čo to tam a prečo to tam? Prepáč, ty si to ešte včera čítala, že? Jasné. Jasné. Pripraviť sa. Ja som detailná a ja mám rada dôslednú prípravu. Čiže vieš, pre mňa zadanie, že nič nebudem hovoriť dopredu. Chcem, aby si bola autentická. A vôbec na nič sa nemusíš pripravovať. Je, že dobre, challenge. Ale tak
Ja som sa ti priznala dopredu, že áno, jasné, napočúvala som si predchádzajúcich ľudí, áno, jasné, pozerala som si moje výsledky a z toho, čo si sa rozprával s tými ľuďmi predtým, vždy, keď sa prišlo na VU, tak ako keby je to taký ten ťažko uchopiteľný talent. Ako keby ľudia sú s ním tak nejak zvláštne. A ja ho mám prvý. A ja som si jednoducho povedala, že OK, ale vďaka tomuto, presne vďaka tomuto som unikátna a presne vďaka tomuto si dokážem získavať ľudí, dokážem si získavať pozornosť a je to, ak je toto moja najsilnejšia stránka, tak to najlepšie, čo ja môžem spraviť, je, že to prestanem odmietať a začnem to využívať. Ideálne v mojom prípade monetizovať. Monetizovať znamená, že ako vytlc z toho prachy. Samozrejme. Jak sa volá tento talent? To mi ty povedz. To ja chcem vedieť. Ja sa tiež chcem naučiť. Nie. Vieš, na to VU tu mám pripravených, ja neviem, 20 otázok, 30, len sklzla táto debata tak trošku viacej do tých hodnot, za čo som ti vďačný. Som ti vďačný za tú dôveru, ktorú si ty dnes dala do mňa, že si vôbec mala tú odvahu si sem sadnúť a povedať si, že nejak to teda tento challenge zvládnem. A ja som za to rád. Som rád, že si mi venovala to najcennejšie, čo máš. A to je tvoj čas, ktorý tu dnes si so mnou strávila 1:20, len tak ľahko, aby sme mohli spolu toto prejsť. My k týmto hodnotám môžeme to trošičku dať do tých biznisových vecí. Ak príjmeš teda, že dobre, môžeme natočiť ešte kúsok, taký biznisový. OK. Lebo poďme zabuchať do toho úla, nech vyletia tí sršni. Ja myslím, že to stojí už za to dneska, nech tam neostanú všetci spať, lebo to je aj naozaj letí a všetko letí, čo má krídla, všetko letí, tak poďme aj my z toho niečo urobiť, aby sme vyzvihli aj tých ostatných trošku niekde vyššie. Či ti naozaj dneska prišla nejaká myšlienka, ona tam niekde je, takže asi áno, som za to rád, že som mohol aj ja byť niečím takým tým, že som ťa naozaj že niekde posunul. Keď ničím iným, tak aspoň tou prípravou. Tak, nevadí. No ja by som to povedala, tak vieš, ja sa teším na to, čo bude za tými ďalšími dverami, ktoré vďaka tomuto prídu, takže... Veľmi dobrý point. Na to by si sa tam mohli niečo ešte dozvedieť. Máme pre teba pripšaveno takovýto prekvapeníčko. OK. Stretol som sa s Váškom Tomancom a keďže som sa s ním dohodol na nejakých malých jemných spoluprácach, tak mám podpísanú knihu, nie jednu, ja som ich kúpil od neho 10, aby som mal čo rozdávať v podcaste. A tým som podporila jednu veľmi dobrú vec. A zároveň táto kniha môže byť pre teba také ľahké čítanie, lebo je tam veľa o osobnom rozvoji, je tam veľa o veciach, ktoré ty dneska vieš, žiješ a sú napísané inom jazyku. Nemyslím tým češtinu. Je to v poriadku. Ja mám pre teba taktiež darček. Vánoce, darčeky. A ja som ti priniesla kávičku, ktorú dávame našim klientom. Lebo teda sme zistili, že je aktuálne veľmi moderné nepiť. V minulosti sme darovávali proseka a nejaké iné veci. Ale zistili sme, že a chvála Pánu Bohu za to, že teda sa tá doba vyvíja a že dnes je moderné nepiť, že dnes je moderné robiť veci inak a možno práve v tých hodnotách. A to, čo teda my dnes dávame klientom, sú kávy. A ďakujeme za dôveru. A to zároveň znamená, že ja ďakujem tebe za to, že si nabral tú odvahu ma osloviť. Ja si to veľmi vážim. Ďakujem veľmi pekne. A môžem mi zanechať recenziu. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. Mne to tady nájdeme. Tady. Ja tam tiež dopíšem dátum a nejaké jemné venovanie pod podpis samotného autora. Takže Silvia Rakus, ďakujem. Ďakujem.